Ja nemusím predkladať dôkazy, pán Blaha. Každý do 24 hodín predloží dôkazy, každý občan na Slovensku to vidí. Takú masívnu kampaň, ako máte vy, nemôže mať skutočná ľavicová strana. Čo to, ako to spolu súvisí? Ďakujem pekne, pán Brosman, k rómskej problematike. Skúsme najskôr povedať, v akom stave sú podľa vás slovensko-maďarské vzťahy. Žiaľ, vďaka politickým špičkám v Maďarsku i na Slovensku sú naozaj na bode mrazu. My sme za to, aby všetky národy a národnosti hľadali cestu v sebe, aby sa zbližovali, aby spolupracovali. Čo by pomohlo konkrétne slovensko-maďarským vzťahom, pán Hrdlička? Skúste reagovať na tú konkrétnu... Čo konkrétne by pomohlo na vyriešenie tohto sporu? Ja si v prvom rade myslím, že medzi obyčajnými ľuďmi tieto problémy u nás na Slovensku Maďarmi a Slovakmi neexistujú. Ľudia žijú v harmónii, bez problémov, ale žiaľ, politici na oboch stranách, aj v Maďarsku, aj na Slovensku, traumatizujú túto spoločnosť. A tieto problémy, ktoré zažívame v poslednom období, sú produktom naozaj maďarskej vládnej politiky, ktorá zakrýva skutočnú podstatu problémov, ktoré Maďarsko má. Čiže skôr maďarskej. Jozef Hrdlička, predseda KSS. Vážení spoluobčania, už 20 rokov sme svedkami klamstiev, prázdnych sľubov a krádeže, ktorá nemá v dejinách ľudstva obdoby. Takmer všetky politické strany po roku 89 na Slovensku už dokázali, a to je jedno či pravicové alebo lavicové, že slúžia ekonomickým elitám a silný na súkromný sektor povýšili na nového boha, ktorý všetko na Slovensku ovláda a ničí. Komunisti sú nezávislí na ekonomickom sektore a na ekonomických elitách a hovoríme o zásadných zmenách spoločnosti a jedine silný národný sektor môže garantovať sociálnu spravodlivosť. Vážení robotníci, poľnohospodári, inteligencia, dôchodcovia i študenti, prosím, poďte voliť, vyzývame vás, Komunistická strana Slovenská, strana pracujúcich. Vyzývame všetkých nezamestnaných i žiaľ celú chudobu na Slovensku. Nesedte doma, poďte voliť, nepremarnite svoju šancu a voľte komunistov, stranu, ktorá má srdce na svojom mieste vľavo. Dajte šancu KSS, voľte číslo 9. Ďakujem pekne.